dodania potraviny, čiarka. A v prípade čiarka, ak je faktúra za potravinu doručená odberateľovi po 10 dňoch od dňa dodania potraviny, čiarka. Je neprimeranou podmienkou neuhradenie kúpnej ceny v lehote splatnosti, čiarka, ktorá je najviac 20 dní od doručenia faktúry odberateľovi, alebo po druhé 15 dní od dňa doručenia správne vyhotovenej faktúry za dodanie vybranej potraviny, čiarka bodka, lehota splatnosti podľa bodu 1 a 2 sa nestehuje na peňažné plnenie vykonávané v rámci školského programu podľa osobitného predpisu 5a, zátvorka, alebo na peňažné plnenie vykonávané subjektom verejného práva, čiarka, ktorý je zároveň poskytovateľom zdravotnej starostlivosti podľa paragrafu 340b odstavec 5 obchodného zákonníka. Úvodzovka, bodka. Poznámka pod čiarou k odkazu 5a, 5 malé a znie dvojbodka. Úvodzovka 5a, zátvorka. Článok 23 nariadenia Európskeho parlamentu a Rady, zátvorka EÚ, zátvorka číslo 1308 z roku 2013 do 17. decembra 2013, čiarka, ktorým sa vytvára spoločná organizácia trhov s poľnohospodárskymi výrobkami, čiarka, a ktorým sa zrušujú nariadenia Rady čiarka EHS, zátvorka číslo 922/72, čiarka, zátvorka EHS, zátvorka číslo 234/79, čiarka, zátvorka ES, zátvorka číslo 1037/2001 a zátvorka ES, zátvorka číslo bodka 12 1234/2007, zátvorka veľké U bodka V, malé V bodka EU, veľké L 347, čiarka 20.12.2013, konec zátvorky. V platnom znení. Nariadenie vlády Slovenskej republiky číslo 200 z roku 2019, zbierky zákona o poskytovaní pomoci na dodávanie a distribúciu ovocia, čiarka zeleniny, čiarka mlieka a výrobkov z nich pre deti a žiakov v školách, znení nariadenia vlády Slovenskej republiky číslo 195 z roku 2020, zbierky zákona. Bodka, úvodzovka, bodka, úvodzovka, bodka. Po šieste, v článku 1, bode 6, zátvorka, paragraf 3, odstavec 5, zátvorka, sa vypúšťa písmeno U, zátvorka, bodka. V súvislosti s touto zmenou sa pri spracúvaní čistopisu schváleného zákona primerane upraví úvodná veta 6. bodu. Po 7. V článku 1, bode 7, sa za paragraf 3, odsek 5, doplňa písmeno AG, zátvorka, čiarka, ktoré znie úvodzovky AG, zátvorka. Odmietnutie odberateľa písomne potvrdiť podmienky zmluvy o dodávke potraviny, čiarka, ak o to dodávateľ písomne požiadal. Čiarka, úvodzovka, bodka, úvodzovka, bodka. V súvislosti s touto zmenou sa pri spracovaní čistopisu schváleného zákona primerane upraví úvodná veta 7. bodu. Po 8. v článku 1 sa za bod 7 vkladá nový bod 8, čiarka, ktorý znie dvojbodka. Úvodzovka 8, bodka, paragraf 3 sa doplňa odsekom 6, čiarka, ktorý znie dvojbodka. Úvodzovka, zátvorka 6, zátvorka,
za doručenie faktúry na účely plynutia lehôt podľa odseku 5 písmena F, zátvorka, sa považuje doručenie faktúry splňajúcej náležitosti podľa osobitných predpisov. Bodka 6 malé a, zátvorka, úvodzovka, bodka. Poznámka pod čiarou k odkazu 6 a znie dvojbodka. Úvodzovka 6 a, zátvorka. Zákon číslo 431 z roku 2002 zvierky zákonov o účtovníctve v znení neskôrších predpisov. Zákon číslo 222 z roku 2004 zvierky zákonov v znení neskôrších predpisov. Zákon číslo 513 z roku 1991 zbierky obchodný zákonník v znení neskôrších predpisov. Bodka, úvodzovka, bodka, úvodzovka, bodka. Doterajšie body sa primerane prečísľujú, čo sa premietne pri spracovaní čistopisu schváleného zákona. Po 9. V článku 1 sa za bod 12 skladá nový bod 13, čiarka, ktorý znie dvojbodka. Úvodzovka 13. Bodka v paragrafe 13 odseky 3 a 4 zniejú dvojbodka. Úvodzovka zátvorka, trojka, zátvorka. Poriadkovú pokutu možno uložiť do 3 mesiacov od dňa porušenia povinnosti podľa paragrafu 9. Bodka. Zátvorka, štvorka, zátvorka. Poriadková pokuta je splatná do 30 dní od dňa nadobudnutia pravoplatnosti rozhodnutia o jej uložení a čiarka, ak v ňom nie je určená iná lehota splatnosti. Bodka. Úvodzovka, bodka. Doterajšie body sa primárne prečísľujú, čo sa premietne pri spracovaní čistopisu schváleného zákona. Pardon. Prepáčte zadržanie, ja trošku ma vysmedlilo. Po 10. V článku 1 sa vypúšťa bod 13, bodka. Doterajšie body sa primárne prečísľujú, čo sa premietne pri spracovaní čistopisu schváleného zákona. Po 11. V článku 1, bode 14, hranatá zátvorka, paragraf 14, odsevec 3, písmena C, normálna zátvorka, hranatá zátvorka, sa slova AC zátvorka až AE zátvorka, alebo písmena AF zátvorka, úvodzovka, nahradzajú slovami úvodzovka AC zátvorka až AF zátvorka, alebo písmenom AG zátvorka, úvodzovka, bodka. Po 12. v článku 1 sa za bod 14 skladajú nové body 15 a 16, čiarka, ktoré znejú dvojbodka. Úvodzovka 15, v paragrafe 14, odsek 9 znie dvojbodka. Úvodzovka, zátvorka 9, zátvorka, konanie o uložení pokuty možno začať do 1 roka odo dňa postúpenia protokolu podľa paragrafu 12, odstavec 7, zátvorka, najneskôr do 3 rokov od dňa porušenia povinnosti. Bodka, úvodzovka, bodka. Po 16, bodka, paragraf 14 sa doplňa odsekom 12, čiarka, ktorý znie dvojbodka. Úvodzovka, zátvorka 12, konec zátvorky, na konanie o uložení pokuty sa sťahuje správny poriadok. Bodka, úvodzovka, bodka, úvodzovka, bodka. Doterajšie body sa primerane prečísľujú, čo sa premietne pri spracovaní čistopisu schváleného zákona. Po 13. v bode 1
v článku 1 bode 15 čiarka v paragrafe 15 druhej vete sa slová úvodzovka pri každej skončenej kontrole výročná správa obsahuje úvodzovka nahrádzajú slovami úvodzovka výročná správa obsahuje z každej skončenej kontroly úvodzovka bodka. 14. V článku 1 bode 17 čiarka, paragraf 18b, v nadpise sa slova úvodzovka 1. mája, úvodzovka, nahradzajú slovami úvodzovka 15. júna, úvodzovka. A v celom paragrafe 18, odstavec 1, slova úvodzovka 30. apríla, úvodzovka, nahradzajú slovami úvodzovka 14. júna, úvodzovka a v paragrafe 18b, odstavec 2 a 4 sa prvé slova úvodzovka 30. apríla, úvodzovka nahrádzajú, úvodzovka 14. júna, úvodzovka. Po 15. v článku 1, bod, v článku 1 čiarka bodka, bod 17, čiarka v paragrafe 18b, odstavec 2 sa vypúšťajú slova úvodzovka. Znení účinom do 30. apríla 2021, bodka, úvodzovka, bodka, úvodzovka. Po 16. článku 1, bod 17, čiarka v paragrafe 18, b, odstavec 3, sa vypúšťajú slova úvodzovka. Znení účinom do 30. apríla 2021, úvodzovka, bodka, úvodzovka. Po 17. v článku 1, čiarka, bodka, bod 17, čiarka v paragrafe 18b, odstavec 4 sa vypúšťajú slova úvodzovka. Znení účinom do 30. apríla 2021, úvodzovka, bodka, úvodzovka. Po 18. v článku 2 sa slova úvodzovka 1. mája, úvodzovka nahrádzajú slovami úvodzovka 15. júna, úvodzovka bodka. V súvislosti s podaným pozmeňujúcim návrhom vynímam na osobitné hlasovanie body 1 až 2 spoločnej správy. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec.